Ustriehnúť dieťa nie je jednoduché, najmä v období, keď všetko skúma či ochutnáva. My sme navštívili rodinu s polročným dievčatkom. Rodičia si už teraz dávajú pozor, kam odkladajú napríklad lieky. Pre dieťatko uskladujeme lieky tuna, čiže tu nemá šancu momentálne vyliesť. Keď vyrastie, urobím všetko preto, aby dieťa vedelo, že lieky nie sú na hranie. Opatrní by však mali byť aj starí rodičia. Práve im sa totiž často stáva, že keď sú vnúčata na prázdninách, zabúdajú tabletky odložiť. Mnohé tie lieky sú farebné, lákajú, pripomínajú cukriky. Záchranárka Zuzana sa stretla nielen s otravou liekmi, pomáhala trojročnému dievčatku, ktoré vypilo čistiaci prostriedok. Bol preliatý do fľaše od ovocného džúsu. Mamička zrejme upratovala, chcela ušetriť miesto, ale preto dieťa to bolo mimoriadne nebezpečné. Môže vdýchnuť tento i neškodný prípravok a vlastne závažné komplikácie na plúcach. Otravy detí dávajú zabrať lekárom aj záchranárom v teréne. Nesmie ich nič zaskočiť, aj preto sa stále musia učiť a vymieňať si skúsenosti. A tu je dobrá rada pre rodičov. Pokiaľ dieťa požilo nejakú látku a pokiaľ to nie je nejaká žieravina, a pokiaľ to dieťa je pri plnom vedomí, je dobre podať trochu čistej vody a následne vyvolať zvracanie.